všetci, ste ready? 7.30 ráno, ja mám za sebou už 1,5 hodinový tréning. Prichádzate všetci vy, ktorí diskutujete a komentujete naše nové video Sexy Lady. Ďakujem veľmi pekne za to, že za posledných 48 hodín ste z nášho videa urobili to najsledovanejšie a najdiskutovanejšie, čo bolo. Špeciálne pozdravujem Tinu, ktorá ako profesionálna speváčka, ktorá by mala byť vybukovaná, má toľko času, že zoženie komparzistov, naštuduje moju pesničku, naučí sa texty, vystajluje sa a urobí paródiu, ktoré nezabudne pripomenúť svoju dnešnú akciu, na ktorú sa trošku zabudlo. Ako som povedala, 7.30, môj deň už dávno začal. Ešte raz, všetci, ktorí diskutujete, ešte asi sa tak prevalujete na druhý bok, alebo sa pomaličky trepete do práce, ktorá je asi veľmi nudná, keď máte toľko času vykecávať na internetoch. Ale ja vám za to ďakujem. Je super vedieť, že je o to záujem. Teším sa na ďalšie videá a doteraz som nemala čas nastajlovať sa ako Tina, možno si ho raz nájdem, preto sme tu vo fitku a natáčam to v 1,5 minútovej pauze, ktorú mám medzi sériami. A na margo môjho sebavedomia mám 20 a toto sú moje úspechy.